Rímske cisárstvo. Skrátka SPQR znamená Senatus Populus Quae Romanus, čo v preklade je to senát a rímsky ľud. V dobe Rímskej ríše bol tento symbol na zástavách rímskych légií aj na minciach a dodnes je v erbe Ríma. Rímske cisárstvo je posledné obdobie rímskych dejín. Prvým obdobím bolo Rímske kráľovstvo, druhé bolo Rímska republika a tretie a posledné je Rímske cisárstvo. Samotný názov cisárstvo alebo cisár je od slova Cézar. Delíme ho na dve obdobia, to je principát a dominát. Postupne si vysvetlíme, čo znamená principát a čo dominát. Rímske cisárstvo začína nástupom Oktávia Augusta. Bol hlavou štátu a on sa označoval za prvého občana, čiže odtiaľ ten názov principát, čiže prvý občan v republike alebo v štáte. Za jeho vlády nastáva rozmach Rímskej ríše, podobne ako aj za vlády ďalších cisárov z rodu Vespasianovcov, ktorí napríklad pričlenili Jeruzalem k Rímskej ríši. Na Apeninskom polostrove bola ešte v roku 79 aktívna sopka Vezú a táto sopka spôsobila obrovskú katastrofu. Jej výbuchom v roku 79 prišlo o život viac ako 20 000 ľudí. Táto sopka chrlila nielen lávu, ale aj hustý dym a popol. A ten popol, ako postupne sadal na mesto, zakonzervoval ľudské tela v takejto podobe, ako tu môžete vidieť. Bola to hrubá vrstva popola, niekde dosahovala až 6-metrovú hrúbku. Čiže keď sa ľudia, ktorí stihli utiec pred touto sopkou, vrátili naspäť do mesta, tak našli takto zakonzervované ľudské tela. V Ríme vládli aj tzv. Adoptívni cisári. To znamená, že to nemuseli byť len cisári z jedného rodu, ale že si cisár vopred adoptoval nejakého schopného človeka, ktorého potom učil a stal sa z neho neskôr cisár. A medzi takých adoptívnych cisárov patrí napríklad Trajan alebo Hadrian. Za Trajana dosiahla Rímska ríša najväčší rozmach a Hadrian dal vybudovať opevnenú hranicu medzi Rímskou ríšou a medzi Germánmi. Táto hranica viedla aj popri rieke Rín a Dunaj, čiže vlastne aj bola aj na našom území. Rímske légie. Tak vy už viete, že légie znamenajú vojska. V Ríme sa vojakom platilo, dostávali tzv. Žolt a odtiaľ ten názov žoldnierske vojsko. Boli veľmi dobrí v boji. Ale okrem toho, že Rímania boli výborní vojaci, boli aj výborní stavitelia. Už v tomto čase vedeli postaviť takéto mosty, ktoré boli zároveň aj vodovodmi. Slovičko akvadukt pochádza z latinského aqua, čo znamená voda. To znamená, že v týchto častiach bola vedená voda ako vodovod. Súčasťou rímskych légií bola aj tzv. Pretoriánska garda, ktorá strážila cisárov. Mala aj špeciálne zbory ako jazdci, lukostrelci a podobne. No a títo vojaci strážili aj kamenné tábory známe pod názvom Limes Romanus. Tu je napríklad rímsky tábor, ktorý mal 4 brány na každú svetovú stranu, aby rímski vojaci dokázali vybehnúť a bojovať proti nepriateľovi. Uprostred tábora sa nachádzalo veliteľstvo, bola tam aj nemocnica, kúpele, svätyňa, sklady a tak ďalej. Rímske légie, alebo tí vojaci, strážili hranicu, opevnenú hranicu, Limes Romanus, a stavali si také tábory, napríklad po Viedni to bola Vindobona, Budapešti, Aquincum, Carnutum, bolo v Rakúsku. Aj u nás na Slovensku vznikali takéto opevnené tábory, napríklad v Trenčine Laugaricio, Kalamentia v Iži a Gerulata v Rusovciach.
Čiže bol to vlastne taký obranný múr, ktorý tvoril hranicu medzi Rímanmi, Rímskou ríšou, a zvyškom Európy, napríklad Germánmi. Ďalší z adoptívnych cisárov bol Marcus Aurelius, ktorý dokonca bojoval aj na území dnešného Slovenska, teda bojoval proti Germánom, a to Markomanom a Kvádom, a jeho legie prenikli až k Trenčínu a v Trenčíne zanechali takýto, na trenčianskej skale takýto názov, čo v preklade znamenalo, že v roku 179 tu bola rímska legia na čele s Markom Aureliom a zvíťazili nad Germánmi. Dodnes tento názov je v rámci jedného trenčianskeho hotela, dá sa aj na neho pozrieť. No a nastáva ďalšie, druhé obdobie vývoja rímskeho cisárstva, a to dominát, čo v preklade znamená Dominus et Deus, čiže pán a boh. Tento titul pán a boh začal používať cisár Dioklecián. Ako na mape môžete vidieť, rímska ríša sa postupne rozrastala, vybojovávali čoraz viac území a už bola taká veľká, že ju nedokázali riediť z jedného centra, z Ríma. Tak ju rozdelili medzi štyroch panovníkov a takýto názov vláda štyroch sa nazýva tetrarchia. Môžete na mape vidieť, že už tu patrilo Španielsko, Francúzsko, teda samotné Taliansko, Chorvátsko, Macedónia, Grécko, ale boli to aj časti Ázie, ako dnešné Turecko, Sýria, ale aj časti v Afrike, ako Egypt a severná časť Afriky. Dominát začal cisárom Dioklecianom a končí sa Konštantínom Veľkým, ktorý založil práve v tej ázijskej časti, konkrétne v dnešnom Turecku, založil mesto Konštantinopol, teda pomenoval ho podľa seba Konštantín Konštantinopol, je to dnešný Istanbul. A čo dôležité urobil tento cisár? V Rímskej ríši bolo zakázané používať kresťanské náboženstvo, ktoré vzniklo. Všetci, ktorí chceli vyznávať kresťanstvo, boli prenasledovaní, museli sa modliť potomky a Rímania ich prenasledovali a zabíjali. A on v roku 313 vytvoril tzv. Milánsky edikt, a to znamená, že aj kresťanstvo mohli už začať používať a bolo rovnoprávne s ostatnými náboženstvami. Od roku 375 na Rímsku ríšu čím ďalej tým viac útočia cudzinci, a to Húni a Germáni. Boli to rôzne germánske kmene ako Vizigóti, Vandali, Ostrogóti a tak ďalej. Rímania tieto germánske kmene volali barbari alebo barbarské kmene. A pod tlakom týchto nájazdov germánskych kmeňov Rímska ríša už neodolala a rozdelila sa na dve časti, bolo to za cisára Teodózia, a rozdelila sa na dve časti, a to na západorímsku ríšu a východorímsku ríšu. V západorímskej ríši, kde bol vlastne aj samotné Taliansko a Apeninský polostrov, bola jazykom latinčina, centrom bol Rím, a v roku 476 zanikla západorímska ríša a zanikol tým pádom aj starovek. Končí sa obdobie staroveku. A východorímska ríša naďalej pokračovala ako byzantská ríša. Tu sa používala gréčtina, keďže tu je aj štát Grécko, a centrom tejto ríše sa stal Konštantinopol. Ďakujem za pozornosť.